Keď som bol malý, chodil som do hudobnej školy a raz sa mi stalo, že som sa dostal aj na koncert. Mal som hrať jednu pieseň. Mal som ju veľmi dobre nacvičenú, ale ako náhle som vystúpil na javisko, zrazu sa ma zmocnil nejaký strach, tréma. A tak veľmi som sa snažil zahrať tú pieseň dobre, až som sa začal veľmi mýliť. Robil som chybu za chybou a z tej piesne nakoniec nebola krásna melódia, ale boli to len chyby, bolo to strnulé, bol to taký krč. A mám pocit, že mnoho ľudí sa pozerá na kresťanstvo ako na taký krč a možno si za to kresťania môžu sami, pretože tak žijú. Ale častokrát vidím, ako namiesto takej krásnej melódie ide z toho života len niečo veľmi strnulé. Toto musíš, toto nesmieš, tak a tak a tak by si mal žiť, ak tak nebudeš žiť, bude to zlé a Boh ťa nepríjme. A mnohokrát kresťania hovoria, že sú proti potratom, proti homosexuálom a proti tomu a proti tomu a proti tomu, namiesto toho, aby ten život vyzeral ako melódia. Ja si myslím, že Ježiš takýto vôbec nebol. Nehovorím teraz, že potraty alebo homosexuálny život je v pohode, ale myslím si, že keď Ježiš chodil po tejto zemi, tak riešil úplne iné veci. On miloval a prijímal ľudí. A jeho život bol ako taká pekná melódia, plná lásky, plná citu. A myslím si, že Boh od nás chce, aby sme žili takýto život. On nechce, aby sme žili nejako zošnurovaný strachom a báli sa urobiť krok tam, lebo niečo porušíme, alebo krok sem a prestúpime nejaké prikázania. Boh chce, aby sme žili život, ktorý má hudbu, v ktorom je láska. A ja tiež chcem, aby môj život bol takou melódiou. Aby to nebol nejaký súbor zákazov a príkazov. A viem, možno sa viackrát pomýlim, možno zlyham v niektorých veciach, ale verím, že z tohto bude mať Pán Boh radosť. Život s Ježišom to nie je nejaký súbor pravidel, to nie je toto musíš a toto nesmieš. To je život lásky, život radosti a život nadšenia. A život, ktorý má zmysel.